Poďme na jednotlivé orgány, čiže ako môžete diagnostikovať včasné poškodenie srdca? Srdce ako také môže byť závažným dôsledkom poškodenia práve vysokého krvného tlaku a práve preto už pri samotnej diagnostike arteriovej hypertenzie je potrebné zrealizovať celú radu základných vyšetrení, ktoré nám môžu niečo povedať o srdci. Základným vyšetrením, ktoré nám niečo povie o srdci, nie len pre diagnózu arteriovej hypertenzie, je natočenie štandardného 12-bodového EKG, ktoré sa má natočiť nielen pri úvode diagnostiky vysokého krvného tlaku, ale aj opakovane v priebehu tých rokov, kedy je pacient liečený na vysoký krvný tlak, aby sa videlo nielen aktuálna srdcová frekvencia a aktuálne základné elektrické parametre srdca, ale najmä odsledovala sa tá dynamika a takisto štandardné 12-bodové EKG môže byť prvým, ktorý napomôže diagnóze napríklad už spomínanej fibrilácie predsieni alebo predsieňových alebo komorových arytmií. Okrem 12-bodového EKG môžeme srdce zobraziť aj morfologicky, čiže zobrazíme si veľkosť a tvar srdcových dutín a na toto nám slúži echokardiografické vyšetrenie, kedy pomocou sondy meriame veľkosť jednotlivých dutín srdca, meriame hrúbky stien, či nedochádza k zhrubnutiu stien srdca, čo sú jeden z najobávanejších komplikácií hypertenzie a takisto súčasne sa pozeráme aj ako fungujú srdcové komory, čiže či nedochádza k vzniku už spomínaného srdcového zlyhávania. Samozrejme z hľadiska zobrazovacích metód pri poškodení srdca môžeme postupne sa snažiť zobraziť, ak je to indikované, pacient má ťažkosti, že má napríklad tlakové bolesti na hrudníku, môžeme zvážiť zobrazenia koronárnych tepien, to znamená, môžeme použiť či už CT koronárografické vyšetrenie, alebo v prípade, že máme veľmi vysokú pretestovú pravdepodobnosť poškodenia koronárnych tepien, môžeme pacienta odoslať na koronárografické vyšetrenie, ktoré nám zobrazí cievy srdca. Avšak na všetky tieto vyšetrenia sú jasné indikácie, ktoré práve zvažuje kardiológ a preto je potrebné, aby pacient bol kontinuálne sledovaný, aby sa tie zmeny včasne zachytili a nedošlo len k obrovskému skoku a posunu v tom, že zrazu sa výrazným spôsobom zmení EKG alebo dôjde k závažnej poškodeniu funkcie ľavej komory ako takej. Ako môžete diagnostikovať včasné poškodenie mozgu? Veľa ľudí si myslí, že mozog patrí iba v kompetencii neurológa, avšak mozog môže byť závažným spôsobom poškodený aj pri vysokom krvnom tlaku. Takou najobávanejšou komplikáciou, ako som už spomínala, je vznik cievnej mozgovej príhody, ktorá môže byť dominantne tzv. Ischemická, ale môže to byť aj krvácanie do mozgu a je to akútny život ohrozujúci stav, ktorý vyžaduje bezodkladne hospitalizáciu na neurologickom oddelení. To je špeciálna diagnostika a liečba, ktorá patrí plne do kompetencie starostlivosti záchranárov a neurologov. My sa však vráťme do každodennej klinickej praxe, kedy to poškodenie mozgu môže prebiehať takisto tak nebadane a plíživo a najčastejšou komplikáciou poškodenia mozgu môže byť demencia, ktorá takisto vyvíja sa plíživo, pacienti začnú zabúdať, nevedia sa dostatočne dobre vyjadrovať a aj praktickí lekári, aj iní špecialisti majú k dispozícii rôzne testy na to, aby včasne zachytili vlastne ten postupný vývoj demencie a vedeli pacienta nastaviť na tú správnu liečbu. Čiže v prvom rade normalizovať hodnoty tlaku krvi a následne, aby ho vedeli odoslať k ďalšiemu špecialistovi, ktorý sa bude vlastne týmto otázkam venovať. Ako môžete včasne diagnostikovať poškodenie obličiek? Poškodenie obličiek je, povedala by som, takou veľmi dobrou vizitkou o tom, ako liečíme krvný tlak. Obličky vieme zobraziť zobrazovacími metódami. Najčastejšie je to teda sonografia brucha, kedy sa lekár, ktorý vyšetruje toto vyšetrenie, pozerá, či sú obličky normálneho tvaru, normálneho uloženia, či tam nie sú nejaké cysty, či nie sú zúžené tepny, ktoré privádzajú krv do obličiek. Čiže to je to, čo nám
povie niečo tie zobrazovacie metodiky. My vieme obličky vyšetriť jednak z krvi, čiže stanovujeme parametre, teda tzv. Ureu a kreatinín, alebo teda renálne parametre, ktoré veľmi úzko súvisia s funkciou obličiek. Avšak v súčasnosti vieme veľmi dobre a odporúčania nám to jasne kladú na dôraz, že musíme vyšetrovať u každého jedného pacienta s vysokým krvným tlakom aj vyšetrenie ranného moča. A v tom vyšetrení z ranného moča nejde len o štandardné vyšetrenie moč chemický a sediment, ale je tam možné stanoviť jeden veľmi citlivý parameter, tzv. Mikroalbuminúriu alebo poškodenie albumín kreatinín rácio, ktoré nám povie aj o veľmi jemnom poškodení obličiek a v prípade, že my toto poškodenie zachytíme, tak vieme pacientovi okrem už spomínanej liečby vysokého krvného tlaku pridať ďalšie lieky, ktoré vedia zastaviť progresiu poškodenia obličiek v prípade, že sa toto zachytí včasne. Ak už sa poškodenie obličiek pretaví do tých zložitejších a komplikovanejších stavov, už tá regresia toho poškodenia obličiek je o mnoho náročnejšia. V súčasnosti sa veľa hovorí o tom, že existujú závažné tzv. Kardiorenálne a metabolické vzťahy, kedy vlastne drobné poškodenia nielen srdca v dôsledku vysokého krvného tlaku alebo cukrovky vedú k jemnému neskôr komplexnému poškodeniu obličiek a má to aj závažný dopad na metabolizmus pacientov. Čiže preto my ako lekári kladieme veľký dôraz na to, stanovujme všetky tieto aj jemné markery poškodenia obličiek tak, aby sme predchádzali závažným kardiovaskulárnym komplikáciám len tým, že vieme oddialiť poškodenie obličiek. Takže to sú také drobné veci, avšak so zásadným významom pre pacienta. Ako môžete diagnostikovať včasné poškodenie očí? Každý pacient s vysokým krvným tlakom by mal mať očné vyšetrenie, avšak nielen štandardné, čo sa týka vízu, je potrebné zhodnotiť aj vyšetrenie očného pozadia, lebo takisto ako drobné cievy na obličkách, ktoré som spomínala, vedia nám niečo povedať o tom, ako vylučujú tie bielkoviny do moča, tak zase drobné cievy na očiach vedia veľmi dobre povedať, v akom štádiu sú zvyšné cievy v celom tele pacienta s arteriovou hypertenziou a to je ďalší dôvod na to, aby sme u pacienta zintenzívnili liečbu a liečili všetky prítomné komorbidity, ktoré tento pacient má. Ako môžete diagnostikovať včasné poškodenie ciev dolných končatín? Veľa pacientov si myslí, že cievy v celom tele nesúvisia s vysokým krvným tlakom, ale opak je pravdou a tie veľké cievy, čiže tie cievy dolných končatín, môžu byť takisto poškodené vysokým krvným tlakom. Na to, aby sme vedeli, v akom stave sú cievy na dolných končatinách, používajú najmä sú to praktické lekári, ale aj angiológovia, kardiológovia a ďalší špecialisti, tzv. Členkovo-ramenný index, kedy sa odmerajú hodnoty krvného tlaku na ramenách a následne na príslušnom členku a toto sa dáva do pomeru a v prípade, že tento členkovo-ramenný index je menší ako 1, už musíme doplniť ďalšie zobrazovacie vyšetrenie na jemné poškodenie ciev. Ak hovoríme o poškodených cievach v organizme, spomínali sme obličky, spomínali sme oči, spomínali sme teraz veľké cievy dolných končatín. Nemôžeme zabúdať ani na tzv. Karotické riečisko, čiže riečisko, ktoré zásobuje mozog a toto vieme takisto vyšetrovať sonograficky a vieme včasne zachytiť prítomnosť či už nejakých sklerotických, stenotických zmien alebo možno nejakých anomálií. A špeciálne pre mužov mali by sme si uvedomiť, že vysoký krvný tlak, najmä u mužov mladého a stredného veku, urýchľuje procesy poškodenia výstielky ciev, tzv. Endotelovej dysfunkcie a u mužov je to špeciálny typ, ktorá sa nazýva erektilná dysfunkcia a veľakrát sa na to prídu až urológovia pomocou dotazníka erektilnej dysfunkcie. Preto niektoré spoločnosti odporúčajú stanovovať vlastne erektilnú dysfunkciu už u praktického lekára, pretože aj je to veľmi dobrý marker toho, že ten pacient má neliečený alebo nedostatočne liečený krvný tlak. Čiže aby sme to tak nejako zhrnuli, vysoký krvný tlak vedie k poškodeniu
ciev ako takých v celom tele a vieme to jednotlivými veľmi presnými zobrazovacími metodikami dobre zobraziť. Netreba zabúdať na základné vyšetrenie srdca, tak ako som spomínala 12-bodové EKG, a takisto chcem upozorniť na to, že každý pacient s arteriovou hypertenziou musí mať vyšetrené aj krv. A v tej krvi sa stanovujú základné laboratórne parametre v podobe krvného obrazu, základných biochemických parametrov, vrátane vyšetrenia cholesterolu, triacylglycerolov, glykémie, pečeňových testov a takisto je potrebné pamätať aj na vyšetrenie štítnej žľazy. Ako súvisí hypertenzia s aterosklerózou? Ja som sa na začiatku krátko dotkla toho, že poškodenie ciev v dôsledku vysokého krvného tlaku je na rôznych stupňoch. Jednak na rôznych stupňoch orgánov, ale rôznym spôsobom zasahuje aj do progresie celkového ochorenia. A my vieme, že proces, ktorý význačným spôsobom skracuje životnosť ľudí a takisto vlastne zvyšuje komplikácií, je postihnutie ciev aterosklerózou a tieto dva procesy spolu veľmi úzko súvisia. Ak dostatočne dobre liečíme hodnoty krvného tlaku a liečíme aj súčasné všetky ďalšie pridružené ochorenia, napríklad vysoký cholesterol, začínajúcu cukrovku, môže to byť poškodenie obličiek, my touto liečbou nielenže znižujeme hodnoty krvného tlaku a zabraňujeme vývoju orgánových komplikácií, ale súčasne zabraňujeme procesu aterosklerózy a to je to, čo chceme našou liečbou vysokého krvného tlaku dosiahnuť, znížiť nielen krvný tlak, ale najmä predĺžiť život našich pacientov, pretože vieme, že správna liečba nielen arteriovej hypertenzie, ale aj všetkých rizikových faktorov aterosklerózy je jediná, ktorá vedie k tomu, že pacienti žijú dlhšie a žijú kvalitnejšie.